Ahojte. Ahojte. Hlasíme sa vám opäť z nášho Velena skladu, ale keďže je teraz taký sviatočný čas, tak sme sa rozhodli naladiť na túto atmosféru pre vás. Keďže sa blíži koniec roka, tak zvykli sme na Velene nejakým spôsobom rekapitulovať, prehodnocovať, aký ten rok bol. Ale my dva sme sa tohto roku rozhodli pozrieť sa na ten náš rok 2024 skôr z tej osobnej stránky a ideme vám ukázať prečo. Čiže rok 2024 bol pre nás naozaj špeciálnym, pretože sa vlastne nám narodilo malé bábätko a po 2 dievčatách to bol chlapček. Jupi. Takže keď nás vidíte občas s pruhmi pod očami, nevyspatých, tak už budete vedieť prečo. Ale dôvod, prečo som to spomenula, je ten, že chcela by som vám popriať, aby ste si každý jeden rok našli niečo, prečo ten rok bude pre vás špeciálny. Chcela by som vám popriať veľa lásky, veľa dobrých ľudí vo vašom okolí. A nech robíte, čo vás baví. Nech vás to naplňa a nech sa z toho tešíte. A nech máte dobrých partnerov okolo seba, ktorí vám dajú tú podporu, aby ste vy mali ten priestor venovať si ten čas sami pre seba. Pekný nový rok vám želáme. Ahojte. Čaute. Čau, čau.